A ja si osobne myslím, že keďže tá veda niektoré otázky jednoducho nechce riešiť, hej, čo sa týka, čo je po smrti, alebo čo je v živote dôležité, no to sa nedá úplne vedecky odpovedať, hej, že čo je v živote dôležité, no tak každý vedec, psychológovia akože niečo ti napíšu, alebo o nejakých génoch ide, alebo gény sa snažia prežiť, alebo vieš, akože niečo ti dá, ale človeka to neuspokojuje. A ja osobne si myslím, že v dnešnej dobe totiž to, a to sa chcem dostať späť k tej moci, že tá vládnúca trieda, ktorá vždycky nejaká bola a vždycky nejaká bude, aj túto situáciu nejakým spôsobom využíva a podľa mňa politika a médiá akože nahradzujú nám presne sa ako keby nainfiltrovali do toho posvetnej oblasti a nahradzujú nám to náboženstvo. Čiže ja som presvedčený konzervatívec, pretože verím v národ, Boha, neviem čo. Ja som presvedčený progresívec, neverím žiadne tak ako národ, proste verím v ľudské práva univerzálne a vyššiu spravodlivosť ako keby a ja neviem čo všetko. Akože teraz nechcem to karikovať, ale ide o to, že a k tomu som sa aj chcel dostať, že polarizácia dnešnej doby je taká závažná kvôli tomu, že my sa nezhodneme na tom, čo je to posvetné a nás vlastne uráža, keď niekto iný má niečo iné posvetné a my sa máme ale spolu dohodnúť, ako má ten svet vyzerať